Pán poslanec, vy ste vlastne lekár. Čo robí lekár v Európskom parlamente? Pozrite, ako lekár som bol pri pôrodoch všetkých našich 4 detí s mojou dobrou manželkou a tešil som sa, že naša rodina dobre prosperuje a s láskou som to sledoval. To isté robím v Európskom parlamente. S láskou sa zaujímam o záujmy Slovenska a občanov Slovenska v Európskom parlamente, aby tie naše priority, aby tie naše hodnoty, nebojím sa povedať kresťanské hodnoty, boli v tom Európskom parlamente vypočuté, ale aj presadzované. A myslím si, že to je vážna úloha a robím to s veľkým nasadením. Tie kresťanské hodnoty sa vám darí presadzovať v Európskom parlamente? Áno, treba povedať, že je tam súboj myšlienok. Samozrejme, na druhej strane sú socialisti, liberáli, ľudia ľavicovo orientovaní a my musíme sa starať o to, aby tie naše počty, a zatiaľ kresťansko-demokratická frakcia je tá najsilnejšia, aby zabezpečila presadenie našich priorít, rodiny, úcty k životu, sociálneho silného akcentu, záujmu o občana, o mladých ľudí, o inovácie, o bezpečnosť. Ste aj diplomatom. Ako vám to pomáha vo vašej práci? No tak tá skúsenosť z postu veľvyslanca sa mi veľmi hodila tým aj, že hovorím cudzými jazykmi. Viete, pri tom presadzovaní vlastného názoru a nášho názoru KDH-ského musí človek robiť aj takú parlamentnú kuluárnu diplomáciu, musí kolegov presviečať, musí im vedieť vysvetliť, teda aj v tej cudzej reči, ktoré sú naše priority a prečo majú za to hlasovať. Myslím si, že týmto spôsobom si človek aj získa v tom parlamente rešpekt a kolegovia vedia, že s týmto človekom sa dá rozprávať na akúkoľvek tému a v akejkoľvek reči. Ako sa vám podarilo presadiť tieto kresťanské hodnoty alebo niektoré zákony? Boli ste toho nejakým spôsobom účastní? Áno, no tak som veľmi rád, že môžem povedať, že za našu najväčšiu politickú frakciu v Európskom parlamente kresťanských demokratov som bol dokonca 5-krát spravodajcom a 2-krát som mal česť byť aj spravodajcom pre celý parlament. To znamená, vtedy predkladáte ten zákon, vtedy sa k nemu meritorne vyjadrujete a vysvetľujete aj kolegyňam, kolegom, ktoré sú tie citlivé body, prečo majú za to hlasovať a samozrejme najmä keď sú to otázky, ktoré sú spojené s rodinou, ktoré sú spojené s deťmi, ktoré sú spojené aj s úctou k životu, ale nebojím sa povedať aj s nebezpečenstvom eutanázie, tak to si neželám, aby platilo na Slovensku a takýmto spôsobom v tých jednotlivých mojich vystúpeniach som toto vždycky presadzoval. Poďme sa teda trošku konkrétnejšie venovať týmto tradičným hodnotám, hodnoty rodiny, presadzovanie týchto tradičných hodnot v parlamente, lebo to asi voliča kresťansko-demokratického hnutia najviac zaujíma, keďže kresťansko-demokratické hnutie sa snaží toto presadiť. Akým spôsobom konkrétne, čo ste tam presadili v tom Európskom parlamente? Ja som vo 2 takých základných výboroch a tam som tú rodinu vždycky dával na prvé miesto. Jednak vo výbore pre regionálny rozvoj sa mi podarilo presadiť, že Slovensko dostane v programovacom období, ktoré začalo v roku 2007 do 2013 až 400 miliárd korún v eurofondoch a to je pre naše rodiny, by som povedal, základná informácia, kedy sa nám zlepší nielen infraštruktúra, ale kedy sa tieto blahodárne účinky takejto pomoci prejavia na slovenských rodinách, na slovenských občanoch. A zase vo výbore pre životné prostredie, verejné zdravie a bezpečnosť potravín, no tak tam je to na každodennom programe, že napríklad zákony, ktoré my tam príjmame, sa týkajú bezprostredne človeka, bezprostredne rodiny, bezprostredne jeho miestu v spoločnosti. Poviem, že som veľmi šťastný, že sa presadili aj také konkrétne veci ako bezpečnosť hračiek alebo alokácia mnohých peňazí na výskum liečiv pre naše deti, ktoré doteraz neboli správne ošetrené. Takže to sú také konkrétne veci, ktoré ani tu nemôžem všetky vymenovať, ale myslím si, že v tom praktickom vyjadrení ten slovenský občan ani koľkokrát si to neuvedomuje, to vlastne vníma alebo bude prijímateľom takýchto výsledkov našej práce v Európskom parlamente. Vy ste aj lekár. Ako sa pozeráte vy na eutanáziu? Ako lekár a ako politik, poslanec, diplomat?
Veľmi rád to poviem. Po tej ľudskej stránke je to neprípustné niekomu ukončiť život injekciou smrtiacej látky. A ako lekár anesteziológ viem všetko o tíšení bolesti. Môžem vás ubezpečiť, že aj bolesť, ktorá sa vyskytuje pri vážnych chorobách, v terminálnych štádiách sa dá liekmi tíšiť. Ak niekto žiada o eutanáziu, to nie je nedostatok lekárskej starostlivosti, ale to je nedostatok lásky. Lásky nás všetkých. A preto sme za rodinu, preto sme za viacgeneračný prístup, preto sme za to, aby človek, keď aj chorý a vážne chorý, bol obklopený láskou a vtedy prestane žiadať o eutanáziu. Ja sa určite volieb 6. júna zúčastním. Prečo by som mala voliť práve vás? Myslím si, že preto, že tá šírka môjho záberu, či zoberieme zahraničnú politiku, či zoberieme životné prostredie, zdravie, ale aj bioetické otázky, úcty k ľudskému životu od narodenia po prirodzenú smrť, ale aj otázky hodnotové sú tie priority, ktoré občan potrebuje tam presadzovať a bez kresťanských politikov sa to neobíde.